ty, malý lapáš, nech sa páči. Akože chceš povedať, ako žena, že ženy behajú horšie ako muži? Košík máme na svojom mieste, základná dopustená. A zápoj do Bčko. Narazali sme vodu druhý kráč, to je veľká škoda. Trojník sa s tým nemastná a pustí vodu do plenu. Takže nakoniec sme to dobojovali. Naši natáhne vypla. Kúkaj na to tečko. 22.93. To je ten výsledný čas pre chalanov malého lapáša. Čo je otvorené?